Vážení páni, želám vám príjemný dobrý večer. Bez vás v tomto svete pičí. Keď budete večer na záchode zrať. Dziękuję bardzo. Sme pod tlakom, hypoči pod nájom. Táto továreň je továreň na sny. Zvedú hor do ľudí pri páse, jak sny. Kým trápí sa balí, jak zlatý dáš ten kredný prúd, ktorý tak pošuje. Kredný management. A my sa len pýtame, že kam sa to zasiebeme. S týmto našim menšinovým repete. Na záchode, v pohode, v nepohode. Twoje miasto Bukareszt jest naprawdę piękne. A viete, ako Srbsko taká malá krajina, ako malé jazero a plno takých tých krokodílov. Koniec s diktátom! Ja som Ľuboš Dočan, ja som manažerom Kolma Kocúra. Tá úvodná scéna bola stav sveta po zrážke s asteroidom. Ale to ešte neznamená, že by sme sa mali rozísť. Odličná rakia, peče tam, kde treba.